No, na to sme, ak robím niečo úplne prirodzené a príde za mnou a spýtaj sa vám, že či viem, aký je dnes deň. Tak ja neviem. Tak vy sa vám dajme to. Peťo, vieš, aký je dnes deň? Mám narodeniny. Iný dátum dneska. 7. marec? Nie. Nevieš, aký je deň? Poď sa kúknuť. No dedo, ja som to vedel. Pozri. To si nerob srandu. 30. november. Zajtra tu máme. Od zajtra musíme točiť vianočný kalendár. Ja nič nemám, ja nemám nič pripravené. Mal si na to rok, si mal na to. Som si išiel láhnuť po bede a že na 2 hodiny ja som myslel, že 30. november. No nič, treba pripraviť naložené intro k vianočnému kalendáru. A musíme to spraviť dnes večer, pretože vy keď pozeráte toto video, že 1. december, vianočný kalendár a každý jeden deň budú vychádzať videá, tak si daj odber. Max, zoberáš toto opatrenie do zadu, prosím? Čo tam je? Čo tam je? Ježiši! Prečo máš mačku vo vreci? Som kúpil. Takže my nejdeme zháňať vianočný kalendár? Jaký vianočný kalendár by sme mali zháňať? Ideme odviesť mačku. Zloženieme vianočný kalendár na pumpe. Kam ideme zaniesť tú mačku? Vieš o tom, že ja na to nie som prispôsobený? Jak nie si prispôsobený? No zabudol som sa prezúť napríklad. Som bol v hone. Som sa zabudol prezúť doprčiť. Máš kalendár? No tak my nemáme mačku. Čiže si čestná držiteľka mačky, mačky. Myslím, že pradiaľ možno sa aj trasy odzidí, takže neviem. Tak ďakujem, pomohla si mne aj mačke. A verím, že aj sebe, že ti spraví radosť. Prepač, ale musíme utekať. Pohodke, pohodke, dobre. Čapte. Kúpili sme mačku, teraz spome darovať adventný kalendár. Jak darovať? Čo? Čo si povedal za blbosť? Dúfam, že budú mať. Dobrý. Máte vianočný kalendár? Teda adventný? Jedna čokoláda. Ej, to len 16. 16, taký spôsobný dva. Máte tam. No, a možno ako bude ako darček v tomto kinderku vianočný kalendár? Nemajú tu adventný kalendár. No majú tu bomboniery. Máme bomboniery. Ale tak môže byť aj adventná bomboniera, kľudne. Nie. Jednej mačky sme sa teraz zbavili. Na druhej strane. Tam je. Myslím, že táto mačka sa nechce nechať zachrániť. Tam je. Teraz sme ho oklamal. Daj tomu, daj tej semičke poriadne, naloži jej. Tvoja mamka ťa nechce! Si pokrčená! Ne, tak! No tak som jej naložil. Tak. Máme náš adventný kalendár. A tým môžeme konečne... Wow, my na to pripravili. S vianočným a kalendárom ide všetko lepšie. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, stop. Nevadí. Čas natočiť intro tohto videa. Tak je to oficiálne, aj s vianočným introm, s vianočným kalendárom. Dámy a páni, dovolte mi ohlásiť vám druhé pokračovanie veľkolepého projektu s názvom Vianočný kalendár. Vy z vás, ktorí ste minulý rok sledovali, viete, že to séria videí od 1. do 24. decembra, kdy každý deň si v bomboniere, teda vo vianočnom kalendári, otvoríte jedno nové video. A dneškom to začína aj na zajtra, aj na pozajtra, aj na popozajtra. Si pripravte čas, lebo to bude skvelé, bude to jízda. Spočiatku som si hovoril, asi to nestíham, mám toho fakt veľa, mám aj wafla na starosti, mám aj kopu ďalších povinností a projektov. No a potom som sa pozrel do komentárov YouTubeových videí a všetci ste si to tam pýtali. A mňa to tak zahrialo tuto pri srdiečku, že chcete aj tento rok vianočný kalendár, tak si hovorím, nesklameme vás. Môžete sa tešiť na 24 videí plných srandy, plných super nápadov. Dámy a páni, toto vianočný kalendár a dúfam, že ste si dnešné video užili a teším sa na ďalších 23 videí s vami. Moje meno je Exploited, pokiaľ nemáš odber, tak si ho tam hoď, pretože čo?
pretože nás čaká vianočná nádielka. Ako vždycky, majte sa fantasticky.